Takže čaute ľudia, vítam vás u dnešného videa Blau. No a dneska ideme hrať Minecraft natáčami. Áno, natáčo, takže počkajte. Haló, kde som? Dobre. No my ideme na to. Na to natiahnem do 10 minútach. Tak my ideme na to. Jaj, počkaj, čo? Ja nikdy nečítala mapu, haló. Hej, to čo je? Mi nehovoríte. Aha, počkajte. Nie, to je zlá Wi-Fi na... Práve ešte, že toto tu robím, ale tá... neviem. Ja som to tu. OK, mám. OK, už mi načítalo. Menšia chybička, prepačte. Jop. Ono mi to spadlo. Tak menší problémik tu máme, no. Funguj. Prepáčte, že toto robím, ale tam mne to zblblo a mne to chcem natočiť. Lebo to je Minecraft. Prosím, nechcem to videu vmazať. Byť šťastie? Kde Wi-Fi mám našu? Ide to. Počkať, áno, tu je taký stromík. Poďte si dám tak. A teraz, čo si vyfotím, no tak uvidíte na miniatúre, hej? Počkaj. Skvelý záber. Je to potom tam ešte takú upravím, no a my ideme ďalej. Je to celkom ľahké. Jop. Dokonca si kúpim banán. Tu nie je double jump. Škoda. Paj tu spin. Co ten telefon poradí malé lierko? Aha, to neviem, čo je. No, je Robloxy, za to nedám. On je tu double jump. Áno. I Derko o tom nevedel. On to točil, som sa ním inšpiroval. Komu taký Derko tým pádom klamal, že tu není double jump. Prečo umíram? Prečo furt chcípam? Derko dal... Dobre, nech si 9 Robuxov si kúpim spin. No poď. To mi padne. Dobre, padlo mi to zase. Neviem úplne, že to je. Ale je tu double jump. Dá sa to... Jaj. OK, od 50 si dáme, že bez zastavenia. S tým double jumpom sa tu dajú robiť dobré triky, ale to fakt, že hej, ale ide to. A
Ale to je vám tam aj ukáže proste, že... Dobre, boom a boom. Vidíte, to vám tam aj ukážené. Double jump aktivuje. Ja nechápem, jak si toho Iriderko nemohol všimnúť. Iriderko je môj najobľúbenejší youtubera. Nechápem, jak si Iriderko toho nemohol všimnúť. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom. Boom. WTF? To je čo bolo? Hlavne neskákať zbytočne. Double jump. Bomba. OK, my už sme bohužiaľ prešli 50, takže si malo 70 bez zastavenia. Stoj! OK, takže o 3, 2, 1, štart. Bez zastavenia. Ojoj. A. Ja stojím. Ja za chvíľu som v stovke. Nie! OK, ja budem počítať aj smrti. Dobre. Jaj. Poď. Ideme. Bomba. To chvíľu sme v stovke, takže budíš. To Iriderko točil. To Iriderko točil. A správna cesta je tu. Ono... Aj to čo je? Let's go! Jupi. OK, takže asi môžeme ísť do tohto, ne? OK, tak poďme na to. Dobre, prejdeme tento level. A ku koncu si tam to kúpim. Ja si to kúpim tu a dám aj ten druhý. Uvidíme, ako mi to bude trvať. On tu nie je double jump? To snad nie. Taký som mal double jump aktivovaný s tým, alebo ako to bolo? Asi fakt som to mal aktivované, lebo ono mi tu nejde. Kde to je škoda. Tak tým pádom, že na mne ide double jump, no je to zbytočne, budem stískať veľakrát. Keď to tam povedať drifnem, kúkajte. Wow, boom. Jaj. Jaj. Drift. Jajk. Jajk. Dobre, trvá nám to dlhšinu, takže si dojdeme do 21. Kúpim si banán a pôjdeme stavať s banánom. Áno, banána. Nie banána eat, ale banána ako banána. Kar. Ja už som si tu raz zapol. A pozeral som, že čo sa tu dá kúpiť a bol tu ten banán, takže si ho kúpim. Jajk. Aha, moc nemám double jump. Bomba.
Nie? Jaká tu je raketa? Ok, poďme. Ono mi to neskače vôbec. Dobre, poď. Ok, no. Ono mi to nejak driftne a mi to proste nedá. Ale prečo mi to neskáče? Ok, ja tu dám bez zastavenia do 21 a kúpime si banán. To je 20. Počkajte, no tak tým pádom už to máme, takže banán. No, akože, dobré. Ja mám teraz banán. Uí. No dobré, no tak teraz tu sme s banánom. Nie. Ja to ešte takedy natočím. Hej. Z toho nemajte strach. Dúfam, že sa vám toto páči. Nebojte sa, bude aj Stumble Guys. Brawl Stars bohužiaľ ma nebaví. Občas teda som si ho vymazal, lebo som potrebovala giga na videjko s tou mašinkou. Prosím, členite si mi do grupky. Ja vám ju napíšem do popisku TAMBLAU dvojbodka a potom vejke tlačené D, jak je vejke to a potom vejke B TAMBLAU medzera, proste vám to napíšem do popisku. Jo, to je jaký trickshot? Tu kamo iba TRICK. Ja iba, že proste Watcha! Práve som zletel dole. Počkej, ono mi to neskače. Ale naozaj, prečo mi to neskače? No. Joj. Ne. La. Kao na prvi pokus Riderkovi sa to nedarilo. My tu dáme, ja dám asi aj druhú časť. Akože dobre, pôjdem na ďalšiu časť z tej mapy. Bože. Piu. Neviem, možno to nedám. Neviem, možno to skončím v polke. Uvidíme, ako dlho to bude trvať ten čas. Dúfam, že barsne. Bra. Come on, let's go to Brookhaven, guys. Bra. Poďme na to. Oui. Hele. Mne sa zdá, že tu už toho Riderko tak ďalíva. Ja mám skip. Jop. Tak ja som to skipol. Teraz? Som to obschodil. Dobre, teraz bez zastavenia, jop. Pokúsime sa aj nezomrieť. Už keď nám nevidie bez zastavenia, tak bez smrti hlavne. Dobre, tak bez zastavenia. Bez zastavenia. Ideme zase a smrť mám jednu. Takže bez zastavenia ideme zase a smrť máme už druhú tým pádom. A teraz, čo som to povedal. Bum. Je to tak trošku nakrivo. Dobre, ja dám aj tú tretiu časť. Hej, dám. Si verím. Niekto mi hovoril, že je dobre si veriť, no tak ja si verím. Dúfam, že mne v tej hre počuť dobre. Ja v tému dúfam. Pretože už neviem, ako dlho to točím, ale zdá sa mi, že už sme tu asi koľko 20 minút, ja neviem. No to mi to tak proste zdá, no.
Kaktus. Nie, on tu bol, e-readerko. Kaktus. Neviem, nie, bože, mňa odpálil ten kaktus. Neviem, čo mi tu ukazujú vozíky. Ja som videl všetko už. Uj. To nikto nevidie. Poďme. Ja. Tak kaktus ma ani neodpálil späť. On ma asi odpálil iba do boka. Poď. Ale ja chcem dať jej to tretie proste, neviem. Z tamtého štvrtého dám iba jeden level. Nie, iba jeden level. Nie, dám proste tento a tretí. A potom už skončím videjko. Áno. Jauč. Is and... What the fuck? WTF? Ako to, že som mal prečítať zambočom? To som asi tam vyhral, čo? Nie. To čo som spravil? No, tu nie je fakt double jump. No dobra, no tak mi tu natáča. Bum. Hej, tu už i readerko určite, bo keď tu nebol readerko, tak my budeme ďalej ako on. Ja som Slovák a on je Čech. A ako som zmenil, no tak môj kamarát Janik, kde som Daniel, no tak on má kanál iný, nie s tým, ktorý som točil toto, čo sme pozerali, ten sklad, či jak sa to volalo kotolňa. Som to pomenoval, to video prehľadávačka, to není ten Míšo. Dúfam, že sa tak volá, bo už som asi zabudol, neviem. Na čo mne zabudlo, že sa volá Míšo. No a Janik 40X, môj kamarát Janik, som Daniel a mám tento kanál, tak on má 102 odoberateľov, som videl, teraz neviem koľko, tak mi povedal, že za 50 odoberateľov so mnou natočí video, no tak prosím, dajte mi odber. Stačí 50, ja by som bol rád za 51. Ale je to v podstate to isté. Tak prosím, dajte mi 50, daj 51. 51 ostaneme. A kľudne môžete viac, ale prosím, dajte mi tých 50. Nech s ním natočím videjko. Lebo už viem natočiť normálne, že videá také. Tak chcem, aby som mohol také natočiť aj s ním. Bo my sme kamaráti zo školy. Prezviska vám nepoviem. To nerobím. Takže tak. Mena poviem, ale priezviska nie. Akože... No. Čiže som Daniel, on je Janik, no už som vám vravel, no chcem s ním natočiť videjko. No a... Ideme to dať aj trojku vlastne, takže neviem na koľko. Dúfam, že to bude... Ja vlastne môžem točiť 20-minútové videjko. Lebo ja som si tam dal moju kreditnú kartu. Jop, a ja môžem ísť do tej druhej dimenzie. No tak my poďme na to. A tam tí dva už si natočíme v ďalšom videjku. Možno? Keď budete rýchli, no tak natočím to aj s Janikom, ktorý asi bude v podstate na 0, takže počkám, kým sa dostane sem. A bude mať odomknutý tretí. A tu spolu natočíme. Neviem ani jak ten tretí, lebo tam mám posledné 2 levely, ktoré na tomto videjku nedám, lebo to by bolo možno dole, lebo e-readerko tam tie 2 natočil za 11 minút, tak buď som ja to dohral skôršie ten prvý, a neskôršie, alebo keď tak presne isto, a tak proste ja to mám asi na 20-30 minútové videjko. No. Teraz neviem, čo by som popravde hovoril, tak asi budem rozprávať, čo by som chcel dosiahnuť v YouTube, tak proste nehejtíte ma, prosím. Ja chcem byť normálny YouTuber ako iný, no tak prosím, nehejtíte ma. No
Takže v YouTube budem pokračovať. Dúfam, že ja by som chcel mať Silver Baton, dúfam, že to získam jedného dňa. Viem, že v tomto roku určite, ne? To by bol svätý zázrak. No a takže v YouTube budem natáčať aj v 13 som sa chcel do toho vpustiť, 13 som chcel natáčať. YouTube kanál som si urobil teraz, a čo som natáčal teraz, už natáčam naplno, v 13 to iba doladím, urobím napríklad strihanie, ja neviem, miniatúry. Kamarát, ten Janik, jeho mám na Snapchate, on mi dal apku, že ak si urobí na začiatku to intro, takže mu ďakujem mu a si to raz urobím. A keď tak dnes som bol do školy matonauky, ja si tú apku stiahnem, dúfam, že to je na aj iPhone. Ja si potom zoberiem Android, lebo chcel si zobrať na Stumbled Subs a ho mať. Ja mám iPhone 11 Pro Max, tam to neviem aký je, viem, že je to Samsung. No takže tak, bum. No proste to chcem dojsť do konca, tam sa rozlúčiť. Akože do konca tej... No a ja budem natáčať proste. Ja budem natáčať s viacerými a dneska, keď budem mať šťastný, no tak natočím aj tú preskúmavačku tej kotolni, není to kotolňa, toto preskúmavačku bol čas 2. To bude proste druhá časť. Sa postavím asi tam, kde sme skončili približne, ja už neviem ani. Keď si to pozriem, no tak možno a pôjdeme do tam, kde bol ten Uno. Skúsim ho presvedčiť, no, že aby sme tam išli. Ale keď som im teraz klopal, tak mi neotvárali, takže asi neboli doma. Neviem. Mamka vrava, že tam nemali ani auto, takže som sa na to vykašľal. Lebo tam to som natočil na tej nejaká mame, som to povedal, lebo som potreboval, aby to nebolo súkromné. Jeho mama to nevie, možno už to teraz vie, keď si to náhodou, že pozrie, čo pochybujem, ale náhodou. No, takže tak. Ja veľmi rád už by som to skončil, pretože bude 2 hodín a ja chcem, aby sa vrátili. Mám všetkých fanúšikov rád, mám vás rád. Prosím, poďte do grupky, pridajte si ma. Keď si cez grupku pôjdete na môj profil, môžete si tam kúpiť to môj t-shirt, toto tričko, ktoré mám na normálnom tričke, tak stojí 2 Robuxy, tak si to dajte. Prosím, čujnite sa mi do grupky a to proste idem dohrať. Ja neviem, o čom by som tu už rozprával. Neviem, ako dlho tu sme, zdá sa mi, že dlho. Nechcem tu tak vás rozkecávať, pretože potom by ste sa ma mohli veľa pýtať a keby som nevedel na dačo odpovedať, no tak by to bolo zle. Ale pýtajte sa všetko. Všetko sa pokúsim odpovedať, lenže ja chodím do školy, ja mám 10 rokov, ja som štvrták. Takže pokúsim sa vám odpísať všetkým pod tým videom, aj pod ostatným. Pokúsim sa. Ale nesľubujem, pretože ja moc času teraz nemám. Ale pokúsim sa všetkým. A nebojte sa, takedy natočím rapom. Zdá sa mi, že jeden z vás tam dal, že má rád repo, no tak na ne to raz natočím či tak. Tak čekujte, a možno to tam raz vydám. A potom ešte chcem natočiť Wobbly Live, lenže to tie 2 hry sú na Steam, ja sa bojím, že to sú platené. Akože ja mám jedného uja, ktorý má Steam, mi povedal, že keď sa ho pridám na kamaráta, tak môžeme si požičať jeho hry, ktoré on má kúpené, že podľa mňa on tam nebude mať Wobbly Live, možno repo, ale to pochybujem. Takže no, ja to nechcem kecovať, lebo sa bojím, že ma není moc počuť, ja tam budem hundrať, takže no. Ale asi si pokecáme do stavky. Budem asi kecať. No, takže tak. S YouTube neplánujem skončiť, ja s YouTube neskončím. Dúfam, že si nájdem ešte pár kamarátov, ktorí majú YouTube kanál a dúfam, že s tým, ktorým som hľadal, s ktorým som bol v bunkri, ale tam sme nenašli, on nenašiel 10 eur, on to zapovedal, sa mi zdá, že mi vravo, že našiel 1 euro, alebo 10 centov, alebo 50, viem, že jedno z toho, ale 10 nie.
Minecraft budem točiť s niekom špeciál za 50 odoberateľov. Ten Minecraft Hardcore jeho nejakým, že mod, ja neviem, čo to je proste. Dúfam, že mi to pôjde aj cez iPhone, lebo neviem, či ho bude mať Android, lebo v tom Subs mi ani zase tak za to nestojí, aby som si bral Android, ale možno, neviem ani, čo bude ďalej potom. Ale to potrvá asi niekoľko mesiacov, lebo sa mi zdá, že 25 alebo 26, čo vám za to veľmi ďakujem. Veľmi vám za to ďakujem a prosím, dajme tých 50 odoberateľov, nech ním natočím. A veľmi vám ďakujem za tých 26 či 25 odoberateľov. A ja mám nastavené tak, že im nepríde, že kto mi dal odber, takže ten, kto mi dá ako prvý 50 odoberateľ, tak ho zmením vo videu. Budem natáčať špeciál a ho tam zmením. Takže si to môžete naplánovať. Ten, kto má odber, nevadí. Toho proste nepremeška moje videa a chystám sa v mojej grupke urobiť špeciálny rank a to je youtuberskí kamaráti a to budú tí, ktorí ti natáčajú videa, čiže Janik, aby sa do mojej grupky pripojil, no tak ja mu dám ten rank. A možno tí, ktorí u mňa majú odber, tak nech mi tu napíšu. Dúfam, že mi niekto nebude klamať a musí byť v mojej grupke a jedného z vás vyberem podľa profilu, či mi nadával a tak a ho pridám do tej grupky, ale bude musieť tam mať aspoň jeden šortík a chcem, aby so mnou natočil video a určite mnoho vyma. No, a dúfam, že bude natáčať, koho vyberem. Už sme 63%, tak už za chvíľu to skončím, no. Ale proste chcem s takým natáčať, pretože s nikým nenatáčam, aj Riderko to natáčal z nervmi, ja to musím natáčať sám. A možno, kto by chcel so mnou natáčať, no tak nech dá vedieť. A možno mám Discord, Reddit, Twitch, Twitter, WhatsApp, Messenger a Snapchat. Ešte vám, keď tak mi napíše, že čo má, ale nemám ten Steam chat, či Steam chat, či jaký to chat. Nikam už ten ja nikto nemám. Jemu nešiel Discord urobiť, ale ja Discord mám a vytvorím si tam. Jemu nešiel urobiť Discord, ale ja Discord mám, čiže urobím mu tam videjko. Ja chápem, že mám viacej videí ako odoberateľov, ale tak mne proste baví natáčať na YouTube, hej. Mne to baví. No keďže za chvíľku končím, tak chcem povedať, že chcem s vami natáčať, dúfam, že proste sa nájde takto. Chcel by som s ním natočiť videa, ako že by sme boli, že by bol môj fanúšik aj kamarát, ale chcem s ním natáčať videa. No a chcem s ním natáčať videa, chcem proste, aby so mnou natáčal videa, aby proste som mal s kým hrať, lebo som tak trošku smutný. A akože hrajem to, baví ma to, ale tak trošku si prídem divne, lebo hrajem to proste sama, nemám s kým sa rozprávať, no. Ale nebojte sa, s YouTubeom neskončím, aj keď by som nikoho nenašiel. Sice nebudú tie videá až tak zabavné, možno, ja neviem ani, či budem točiť zabavné videá, ale v podstate asi budem, ale neviem, či budú až také si zakoniť aj niekomerta. Určite 50 odoberateľov budem mať skoro, dúfam. Takže to možno s ním netočím. Možno keď toho on je náš sused, ten Mišo, ktorý som vám bral, dúfam, že sa volá Mišo, neviem. No a takže ja mu môžem zaklopať, lebo ja chcem ísť dneska s ním von, ale tak som si povedal, že nie je doma, tak chcem toto natočiť, ako že to proste natočím, lebo to točil Riderko, a Riderko je môj najbližší youtuber, a to natočím. Viem, že som na YouTube pokecal všetko, takže ja neviem už čo reálne. No ja som proste, meno som si vymyslel, keby sa ma takto pýtal. Aj meno
so zavinačom. Profilovku som našiel z YouTube a tam som si to dal. No a čaute ľudia, v dnešnom videi bol YouTuber Blau. No a čaute.